Leto sa pomaly končí a vo výkladoch obchodného centra Laugaricio môžeme už vidieť jesenné novinky, ktoré budú určovať štýl jesene 2015. My sme sa pozreli aj do obchodov a zisťovali sme, ako byť aj v pochmúrnom počasí trendy. Výber je naozaj pestrý, no farby ako hnedá, bordová, zelená či horčicová sú dominantnými aj túto jeseň. Najväčšou novinkou jesennej kolekcie je rifle, ktoré sú strapcové, ktoré sú s rôznymi motívmi, ale aj rifle, ktoré sú zvonové. Najnovším hitom v našej predajni, v našej jesennej kolekcii predajne Terryvale je tento kardigan, ktorý je vo vínovej farbe. Veľa nášho tovaru je vo vínových farbách a takisto i maxi košela. Košela sa nosí napríklad iba voľne, alebo aj môže sa kombinovať ku legínam, takisto k nejakému kardigánu návrh. Predstavujeme aj našu sukňu, ktorá je v horčicovej farbe, môže sa kombinovať k rôznym tielkam napríklad, alebo aj tričkám, môže sa kombinovať k čižmičkám, alebo aj ku koženej bunde návrh. V predajni New Yorker môžete nájsť ďalšiu novinku sezóny, oversize kabáty, v ktorých budete nielen trendy, ale vás aj zahrejú. Páni si tu zasa môžu vybrať zo širokej škály netradičných bordových či horčicových tenisiek. Na topánkové novinky sme sa pozreli aj do predajne Humany, prevládajú typické kotníkové čižmičky, no ak má niekto chuť experimentovať, nájde tu lakované či špicaté poltopánky, ktoré môže doladiť kabelkami taktiež z novej kolekcie. Bohémsky štýl, kašmírové a indiánske vzory nájdete v predajni dámskeho oblečenia Promod. Takisto si tu môžete vytvoriť dievčenský look vo francúzskom štýle s kúskami od mladého dizajnéra Clementa Dezelusa. Nákupu tejto kolekcie dostanete ako darček platenú tašku z jeho dielne. V týchto dňoch si tu tiež môžete uplatniť zľavu 50% na vybraný tovar z novej kolekcie. Zľavy na spodnú bielizeň nás zasa čakajú od septembra v predajni Marks & Spencer. Marks & Spencer ponúka 3 typy podprseniek. Prvá je full cap, čo má tento stred taký širší trošku a to je podprsenka, ktorá sedí na všetky typy prs. Balkóny so širším stredom a ramienka má tak ďalej od seba a to je pre väčšie prsia, ťažšie prsia a na široké ramena. Ďalší zo strihu je s uším, s úzkým stredom a ten sedí na také menšie prsia alebo na také plochšie dievčatá, ktoré majú úzke ramena. S jeseňou súvisí aj návrat do školy. Ak hľadáte niečo pre svojich školákov, určite nevynechajte predajňu Intersport. Naša predajňa Intersport ponúka širokú škálu športových odev pre deti, ako napríklad topánky na telesnú výchovu alebo detské súpravy, ktoré sú teraz za super ceny. Ak sme vás týmito kúskami inšpirovali, neváhajte a navštívte obchodné centrum Laugaricio a určite si vyberiete z jeho širokej ponuky.